Ahojte, nie je úplne náhoda, že dnes som tu svojím kabrioletom Volvo C70, pretože naposledy, keď som s týmto autom bol tu v Dúbravke vo VR autoservise, tak ste si mnohí všimli v dielni jedno auto, ktoré zaujalo aj mňa a ktoré ste mi písali, že tak to musíš natočiť. A viete čo, dnes je ten deň, keď sme sa dohodli priamo tu s majiteľom, že natočíme toto auto. A aké to je? Fiat 126 Cabrio, teda maluch kabriolet, ktorý je veľmi, veľmi vzácne auto. Pokiaľ viem, toto je možno iba druhý kus na Slovensku. No a dnes si ho predstavíme na Volant TV. Celým menom sa toto auto volá Fiat 126P Bosmal. No a Bosmal je práve to zázračné slovíčko, ktoré nás bude zaujímať. Keďže sa jedná o kabriolet, tak my si dáme dolu strechu a pôjdeme sa aj na ňom previesť bez tej strechy. Toto je ešte taká stará škola, tak tá strecha sa tu dáva dolu takto s cvočkami. Priznám sa, že nedával som to ešte nikdy dolu, tak toto je tiež pre mňa premiéra. Inak mimochodom tá strecha je v celkom peknom stave, aj celkovo to auto, ale o tom si povieme za chvíľku viac. Normálne to má aj veternú clonu. Toto auto síce asi dorobenú, neviem, či to je originál, možno mi niekto budete vedieť povedať. Napríklad Matuškovci zo Zvolena, ktorí toto auto majú. Tak prišiel som na to a ideme strechu odložiť, tam sa nič nestane, zo sebou ju neberiem. Vôbec netuším, či to auto dokáže zobrať strechu so sebou a pomaličky vyrazíme. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. OK. Toto je trošku iná dimenzia voči tomu autu, s ktorým som sem prišiel. Nie, že by som vo Fiatke 126 ešte nešiel. Vy ste dokonca dve aj na Volant TV videli. Jednu takúto klasickú, zelenú a druhú dokonca Cabrio. Ale to bol Pop 2000, to bolo niečo celkom iné. A aké sú tie rozdiely, tak to si povieme za chvíľku. Ale v prvom rade by som si chcel naštartovať ten dvojvalec, ktorý tu je. Vzduchať. No a tých paralel, napríklad s Poršakom, je tu ďaleko viac, než by ste si mysleli. Trošku nám skáče ešte tá veterná clona. Ešte si skúsim napraviť sedačku, no jedine dopredu, tak toto už naozaj neviem. Takto. Teraz je to najvzdialenejšia poloha od volantu, akú dokáže mať. Na ruky málo, na hlavu málo, na nohy málo, všetkého málo. OK, bezpečnosť nadovšetko, i keď v tomto aute to môže znieť všelijako, ale máme tu pásy bezpečnostné. No a poďme na to. Aj na chodidla málo, takže, ježišmaria, toto. OK, takže takto mi to hovorila. Ručáka. Malé auto, ale to pozitívum je teda, že viem sa otočiť, že na 2 eurovke. Vieš, toto cúvanie, toto je paráda. A tu si uvedomíš, že na čo vlastne ti do mesta väčšie auto, vieš toto. Akože na čo? Pozri sa, krása. No samozrejme, servo nemáme. Brzdy sú tu tiež, ale OK. Blinker. Tomto má aj takéto. Tak a môžeme ísť. V tých späťákoch vidím niečo. Ale normálne som si usmial, toto je sranda, že viete, čo mi to najviac pripomína? Motokáru. Aj tým, aké je to malé podo mnou, aj ten zvuk. Ide zozadu, nejde spredu. 126 začínala vo svojej dobe s motorom, ktorý má len tesne niečo nad 500 kubíkov a bol vzduchom chladený. Toto už je 9.5, teda jeden z posledných ročníkov, čo sa vyrábal tento kabriolet. Tuto mi dokonca zavádza túto peňaženka na priradení. Asi sa posunúť. Ale to je normálne, že živé. Toto je super. Parádička. Idem 50 mestských
A zatiaľ na moje veľké prekvapenie, a možno to je aj výsledok tej veternej clony, alebo Windschotu po nemecky, alebo Windstopper po anglicky, že mi tu nefúka veľmi a dokonca ani na hlavu. Všetko sa pekne krásne nado mňa takto odráža. Majiteľ Rado, ktorý je ešte o hlavu vyššie odo mňa, no fakt si chcem pozrieť, ako vyzerá, keď tu sedí, jak taká osa na bombone. Ale zatiaľ, akože čo sa týka vetra pri tej 50-ke, úplne oká. Úplne. Ideme z kopca, takže brzdy dáme, toto ABS-ko nemá. No, Fiat 126, alebo teda neskôr známy ako poľský Fiat, alebo ako Maluch, tak to je auto, ktoré vo východnej Európe my veľmi dobre poznáme, pretože sa vyrábalo od nejakého 76. roku až do roku, a teraz sa podržte, 2000 v Poľsku. Vyrobilo sa o takmer 5 miliónov kusov, takže toto je extrémne populárne auto, bolo to presne 4,6 milióna. A vyrábalo sa to dokonca aj v Rakúsku ako Steierpuch, a vyrábalo sa to aj v bývalej Juhoslávii chvíľku a predávalo sa to po celom svete, napríklad aj na Kube alebo Austrálii. Toto auto proste malo zmysel, malo podstatu a opodstatnenie svojej existencie, pretože je to malé, lacné auto. Mimochodom koncom 70. rokov, konkrétne v 78. bol Maluch druhé najlacnejšie auto v Československu, hneď po Trabante. No a nad ním bola najlacnejšia Škoda. Ale kabriolet samozrejme ste si nekúpili, pretože ten sa vyrábal od roku 9.1 až do 9.5, teda toto 9.5 ako jeden z posledných kusov. No a ako je to vlastne s tou výrobou? Spomínal som, že už som tu mal POP 2000 a toto je Bosmal. Ten základný a zásadný rozdiel je, že POP 2000 to bolo odfiknutie strechy úpravcom v Nemecku, tam dokonca aj tie dvere boli také divné, ale toto vyrábalo alebo navrhlo priamo projektová kancelária poľskej fabriky Fiatu. Teda jednak aj to prevedenie je lepšie, ale hlavne tá bezpečnosť, pretože od spodu to auto je vystúžené. Navyše tu máme B-čkové stĺpiky, ktoré prepájajú celú karosériu. No a tu je podobnosť práve s 911 Targou. Teda máme motor vzadu, vzduchom chladený. No a navyše tu máme aj túto Targu. Nezameniteľný zvuk. Krása, toto nové, že musí robiť radosť. A aj kým som do tohto auta vhupol v servise, tak ľudia, čo chodili do servisu, tak si ho normálne, že fotili, boli zvedaví na to auto. Tak a teraz sa pokúsime. Dobre, rozbehol som sa. Lebo je to strašne nezvyk tie pedále, ale že strašný. Maličké sú, titerné sú. Ako ja tu teraz plačem, aké je to malé auto, ono skutočne je, to si neklame, ale všetok rešpekt poľským rodinám, ktoré za sociku na tomto aute chodili plne naložené z Poľska niekde dolu do Juhoslávie, do Rumunska, do Bulharska, pobaliť sa na rodinnú dovolenku, 2 dospelí, 2 deti, batožina, a ísť si užívať aspoň tú chvíľu, ten náznak tej slobody. To muselo byť niečo. Ja som to rozgúľal tuto už na 70 a celkom to vládze to auto. To som akože prekvapený, že tento po-faceliftový model, alebo teda Evolution, akože je celkom taký živý, tuto cez takéto obrúničky si dáme. A teraz plná kláda na trojke. Idem 70 a to auto normálne, že nie je nejaká prekážka cestnej premávky. A takto už keď som sa rozparádil na tých 70, tak už počujem tuto, že ten vzduch ide, akože tu tak fúči, syčí, ale stále na mňa nefúka, takže tá veterná clona robí svoju robotu, mám vyťahnuté okná, ale naozaj, že v tých späťakoch vidím absolútne nič. To sú také malé dve zrkadielka, ktoré navyše vibrujú na tých nožičkách, takže nič moc. No a samotný Bosmal je extrémne vzácna verzia, teda to, čo máme my tu. Snažil som sa dopátrať, koľko kusov sa vlastne vyrobilo. Podarilo sa mi zistiť, že to bolo niekde medzi 400 až 500 kusov. Áno, drvivá väčšina išla na západné trhy, najmä do Nemecka. Koľko ich prežilo do dnešných dní, neviem. Čo ale viem, je, že v Poľsku sú tieto verzie, tieto Cabrio Bosmal extrémne vyhľadávané a vzácne. Nostalgia niekedy je tá najsilnejšia motivácia, čo si kúpiť. Ináč máme nabehaných
iba 30 000 kilometrov, takže to je taká uloženka fajná. Aj celkovo to auto pôsobí tak dosť dobre zachovalo. Keďže je to 9.5, tak v tej dobe už sa vyrábal súbežne s týmto autom aj nástupca, teda Cinquecento, a mnoho dielov z toho auta už nájdeme aj tu. Predchodca bol Fiat 500 a Fiat tak dúfal, že by mohol vyrobiť komerčne podobne úspešné auto a práve so 126 P-čkom sa mu to podarilo. Aj vďaka tomu, že vo východnej Európe sa z tohto malucha stal absolútny automobilový kult. Toto poľské Porsche 911 Targa je naozaj, čo sa týka jazdy, o mnoho lepšie na tom ako ten Pop 2000, ktorý som predtým skúšal. Hučalo to, fučalo tam, tuto mám krásne vyťahnuté okna, čo v Popke nebolo. Navyše aj ten oblúk robí podľa mňa svoje, čo sa týka tuhosti karosérie. Príjemne sa mi na tom ide, až na to, že to je skutočne malé auto. Teraz, keď si sadnem do C70, tak budem mať pocit, že šoferujem nejaký Rolls. Doslova. Tak tuto sa musíme otočiť. OK. Ale toto otočenie, pozrite sa na to. Tuto. A plná akcelerácia. Normálne to auto vládze, na tú 50-ku vy vystrelíte bez problémov, no už je 60, už je zo mňa pirát. Teda tachometrových aspoň. Máme tam 4, nech sa netrapíme a samozrejme to je najvyšší možný prevodový stupeň, ktorý tu máme. Žiadna 5 tu nie je. A ak sa pýtate, koľko tomu trvá akcelerácia z 0 na 100, tak odpoveď je áno. Na dĺžku máme presne 3 metre, aj nejaké tie drobné centimetriky, tuším 5 cm, že 3-metrové autičko do mesta úplne stačí. Samozrejme, dnešné moderné mikroauta do mesta sú úplne inde, čo sa týka bezpečnosti, dynamiky, usporiadania, veľkosti v interiéri a podobne. Ale na tú dobu, keď tento maluch vznikol, samozrejme v tej sa to ešte nevolalo maluch, teda drobček po polsky, dostal svoju prezývku až počas toho, ako sa vyrábal v Poľsku, ako teda získaval tam na popularite, i keď na druhú stranu veľa iných aut ste si tam vtedy kúpiť nemohli a určite nie za túto cenu. Teda maximálne ten spomínaný východonemecký Trabant, ale toto bol určite o mnoho lepší automobil ako Trabant. A jeden z dôvodov, prečo vlastne maluch bol taký obľúbený v Poľsku alebo vo východnej Európe je, že túto krajinu on postavil doslova na kolesa, presne tak, ako svojho času sa to podarilo napríklad Citroenu 2CV alebo Volkswagen Chrobáku. Symbol jednej doby, celej jednej generácie, možno aj viacerých generácií, pretože tie deti musia mať zážitky, čo už sú v mojom veku dnes, čo cestovali s rodičmi k moru plne naložení a doteraz mám pred očami tie Fiatky, keď išli po diaľnici, aby sa neprehrievali, tak mali aj otvorenú zadnú kapotu. A tie rozmery, ktoré som spomínal, teda 3 metre, robia práve zo 126 kabriolet ten najmenší štvormiestny kabriolet na svete. A keď sa pozriete na tie zadné sedadlá, tak sú použiteľné, takže nedá sa hovoriť, že by to bolo 2+2. Tvárme sa, že je to štvormiestne auto. No a celá tá história, ktorú som spomínal, je v zásade toho dôkazom, že tu sa reálne odviezli celé rodiny. Neviem, či úplne v kabriolete, lebo tam vzadu už musí dosfúkať, ale tu vpredu som v meste absolútne v pohode. Čo vás možno zaujalo na tomto aute je jeho farba. No a popravde čierny Bosmal z fabriky nikdy nevyšiel, pretože čierna ani nebola vo vzorkovníku, ale toto auto bolo prefarbené dílerom ešte predtým, než bolo vlastne odovzdané prvému zákazníkovi. Takže auto vyšlo z fabriky v bielej farbe, prefarbilo sa do čiernej, až tak si ho kúpil prvý majiteľ. No a dnes tá farba ostala a dodáva to 126 takú exkluzivitu. Fakt som použil to slovo. Vždy, keď štartujem toto auto, tak mám pocit, že musím ho presviečať, ale pekne chytí. Aj celkovo ten stav, teraz popri natáčaní a fotení túto statiky, som si ho tak pozrel zblízka. Aj tú prednú kapotu som otvoril a
Všetko na svojom mieste, všetko pekne sa otvára, zatvára, hneď zacvakne. A veľmi vtipnú príhodu mám za sebou. Obrovské množstvo ľudí, svetla, sa pristavilo popri fotení, pozeralo si to auto, samozrejme najmä z toho nostalgického hľadiska. Čo to je, či je to originál, či som si to robil sám. Aj tuto sa pozerá mládež dokonca, normálne, že násťročný. Wow. A normálne, že ľudí zaujíma táto Fiatka. No a tá vtipná príhoda je, že pán kuriér z jednej služby teda zastavil auto pri mne, povedal, že také mal volakedy a že teda to bolo skvelé auto. Ja osobne Fiatku 126 som nikdy nemal, ale teda verím tomu, že mohlo odviesť veľmi dobrú službu. Asi po 3 minútach, čo tak pozeral na to auto, mi hovorí, že to je skvelé, že to robili aj v kabriolete, lebo na čo by si kupoval drahý kabriolet, keď si môžeš kúpiť toto? No a to je práve ten paradox, že dnes ceny maluchov takto v kabrioletoch sú podstatne vyššie, ako by si to ľudia možno mysleli. A ako som spomínal, tá nostalgia je veľmi silná v tomto smere. A za cenu tohto malucha by ste si kľudne mohli kúpiť aj kabriolet od naozaj renomovanej prémiovej značky, ako je BMW alebo Mercedes. Benglovú 6 môžete mať bez problémov za cenu tohto malucha. Takže čo by ste si vybrali? 6 alebo malucha Cabrio? Pre väčšinu ľudí asi to nebude žiadna dilema, ale predsa len, to je realita trhu. To bol pekný zvuk. Tak a teraz si ukážeme trošku z jazdy. Ak poznáte Dúbravku, tak tuto za železničným tunelom je taký stupák hore. Ja mám zaradenú 3. Auto nezrychluje, a trošku áno, ale nemusím ho nejako túrovať. A tuto na rovninku už pekne zrýchluje. Takže naozaj tých necelých 30 koní, čo tu máme, s touto 600-kilovou masou, no som o trošku viacej, si dokáže poradiť. Ale OK, to sa vozíme v meste, bez strechy a podobne. Ale neviem si predstaviť jazdiť s týmto autom plne naložený niekde na diaľnici. To naozaj nie. Takto ale je to veľká zábava, fakt príjemné vozenie. Ja som aj bol veľmi zvedavý, že či ma to napríklad nevytrasie, tento maluch, ale ten podvozok nevyzerá, že by bol nejaký zlý. Samozrejme, toto je veľmi, veľmi zachovalý kus, udržiavaný, ale nie je to také tvrdé, ako by ste od motokári čakali. Čiže aj pohodlné relatívne. A do tej rýchlosti povedzme, že 70 km aj bez strechy, absolútne bez problémov. A toto je asi najväčšie prekvapenie pre mňa. Ako kabriolet to auto nezlyháva. Ja som si myslel, že to bude skutočne utrpenie, ale veľmi príjemne ma to prekvapilo. Dá sa chodiť aj po meste, ako je Bratislava. Strecha dolu, budete stredobodom pozornosti, lebo toto auto si to fakt zaslúži. Je malé, milé, šikovné, navyše veľmi, veľmi raritné, pretože tých pár 100 kusov dodnes, keď prežil zlomok, tak to môžeme byť radi. A ja som veľmi vďačný Rádovi, jeho majiteľovi, za to, že mi ho zapožičal dnes na toto natáčanie. Ďakujem, fakt z celého srdca si to vážim. Toto nemá otáčkomer, takže radíte naozaj pocitovo a podľa ucha. Škoda, niektoré staršie auta, keď nemali otáčkomer, tak minimálne mali napísanú rýchlosť, že do tejto rýchlosti v kilometroch za hodinu môžete ísť na tomto prevodovom stupni a potom ráte. A tuto to nemáte, takže naozaj len a len pocitovo. Ale dnešný výlet s maluchom, kabrioletom naozaj stál za to. Ale úprimne na druhú stranu celkom sa teším za volant môjho Volva, pretože predsa len tam je to iná liga, doba sa posunula. A dnes na trhu jazdených vozidiel môžete kúpiť obidve a maluch bude ale stále drahší a exkluzívnejší. Fakt som si to dnes užil, tých pár kilometrov tuto po Bratislave, úsmev od ucha k uchu, alebo ako hovoria naši českí bratia, mám tady rohlík a ten mám. A ešte na záver jeden taký fiaťácky vtip. Viete, prečo sa maluch predával s takýmto hrubým zošitom? Neviete? Boli tam totiž cestovné poriadky vlakov, ak by sa vám maluch pokazil. No a keďže som si auta užil do syta, tak musím samozrejme naň aj dať naspäť tú strechu. Tak som zvedavý, ako toto bude náročný job. Tak ideme na to. Tuto vpredu do rámu Ačkového sa dáva
Tak, toto som aj dal celkom. Samozrejme, tu si netreba robiť žiadne ilúzie, pretože aj s natiahnutou strechou to auto bude dosť hlučné. Ale čo som si všimol je, že je to podstatne tichšie auto, čo sa týka samotného motoru, ako povedzme tie Fiatky predtým, čo som natáčal. A aj keď sa pozriete okolo motorového priestoru, tak je to o mnoho viacej obložené tou izolačnou hmotou. Je aj v motorovom priestore, ale je aj tu. Neviem, či to mali aj tie staršie Fiatky, ale minimálne pocitovo je to tichšie auto. A poďme my ďalej. Teraz postavíme konštrukciu, ktorá bola asi tu. Ubehlo nekonečných 15 minút, kým som sa snažil zmaturovať z tej strechy. No nakoniec prišiel majiteľ Rado, ktorý mi vysvetlil to tajomstvo. Takže ak by ste si niekedy kúpili Malucha kabriolet, tak vedzte, že najprv sa nahodí komplet strecha a potom tá vnútorná konštrukcia sa od vodiča natiahne hore. Mne to samozrejme nešlo, ešte mi tam zavadzala sieťka proti prievanu, no ale nakoniec je to natiahnuté. Ale jedna vec, ktorú sme zistili počas tejto jazdy, motor bol kompletne pretesnený. Naozaj, že všetko až na jedno jediné tesnenie. A pozrite sa, ktoré. Takže je to tesnenie pod týmto viečkom. A tuto v jednom mieste začalo striekať olej. A tu už sme to poutierali, spravili nové tesnenie. Takže už to bude tak, ako sa patrí. A ešte je tu jedna vec, ktorú som si všimol, ktorú som vám ale zabudol počas jazdy povedať. Vibrácie tohto motora. Štandardne ten dvojvalec nepatrí určite k tým kultivovaným motorom, ale presne v tejto časti je silent block, ktorý veľmi dobre odvádza svoju robotu, pretože tie vibrácie boli veľmi pekne odizolované od zvyšku auta.